Ľudia, ja vás vítam môjho nového videa a dneska si zahrám hru, kde musím prakticky brať nejaké celebrity, čo znamená Escape Tsunami for Celebs, čo sú v skratke celebrity. A práve tuto už máme Mr. Beast. Super, takže to si asi nezoberieme. A tu je nejaký Mr. Beast, ktorý je nabustovaný, tak ja ho chcem jeho. A ináč, poviem vám takto, brutálne som pomalý. Ja chcem tohto aj sa spýtať, poď prosím. Fakt? Ako díky. Play Creecraft on your plot. Takže je tu Creecraft, super. To mňa vôbec nezaujíma. Berem, boom, Diamond. Je to Diamond PewDiePie. Kto poznáte PewDiePie, dajte like a odber. Teraz hneď zastavte si video a dajte odber. OK, musím si kolknúť prachy. Super, nice. A insert your speed. Takže si mám vylepšiť speed. Kliknem na plus 1 speed. Super, a teraz sme strašne rýchli. Môžeme predbehnúť každé tsunami. Sme rýchli strašne. A je to super, jak sme rýchli. Sme Usain Bolt. Takže tak akurát je vôbec. A tuto je 60 sekúnd. To musím mať. Oh shoot, to je huge. Kámo, 9, 8, 7. Rýchlo, ja mám málo času, vlna. Né. Wow. Super, ďakujem za to despawnu, ešte mi to dalo nejaké. Pick-upujem to, super. Pick-upol som. Tu hnusnú babizňu. Nice. A poďme. Yes, máme ju. OK. Bella Pori, jasné. Dobre, máme 800, tak koľko máme 1000, takže to je perfektné. A teraz už si môžeme ísť vylepšiť ďalej speed, takže si kúpim toto a ešte si kúpim toto a ešte si kúpim aj toto a teraz som absolútne není rýchle, ale to je jedno. Reálne takto napríklad vyzerá slow mode v Escape Tsunami for Brainrot. A táto vlna je strašne veľká, že Mark Plinter tlačiarej. Berám tlačiarej. Nice. A máme ho. Yes, kámo, 60 sekúnd bude dávať bomby. Tento typek, na ho sa teším. No a už mi zarobil, kámo, 60, to je brutál. Hallo. You sprechen in Deutsch? What? OK. Moje nemčinu si prosím nevšímajte. Ja si tu vylepším speed. A teraz už sme rýchli. Do you want brainrot? Ja napíšem, kámo. Yes, ja napíšem, yes. Akože by. OK. Oh, yes, sir. Kámo, ona mi fakt dá? Oh, kámo, 502 000. Ja napíšem, kámo. Tak. Počkaj, ja si ju pridám do friendov. Archa, toto je ona. Add connection, boom. Nice, sme friendí, bro. Ja si ho idem dať do basky. Shoutout tejto typke. Strašne super. Díky za Brainrota, teda, za Jandela. Sa mi bol možno trošku lepší. Ale fakt som z tohto šťastný. Máme milión a môžeme si ísť vylepšiť speed úplne, že brutálne bomby. A teraz už sme rýchli. Už reálne teraz môžeme si... Ešte som až tak tupý? Fakt? Kámo, typka bola zlatá, fakt reálne. Shoutout pre typku. Je super. Nice, tak počkaj, ja si teraz takto. A to je Dream, ty môžeš iba dreamovať o tom, že si ťa zoberiem. Kámo, ale my sa môžeme dostať ďaleko už. Ed Sheeran. Pustí pre mňa hudbu, ale aj tak ťa nezoberiem. Yes. My sme vo Legendary. Oka, nesťažujem sa, broský. Táto wavka už je veľká, ale som tu.
Ej, yo, I show speed. I show speed, yo. Cristiano Ronaldo, toho si chcem zobrať. Čakaj, nice. Kámo, ja som skočil na tú... Aj bože, ja som nenormálny človek. OK, koľko mi zarobil toto? Mám 32 miliónov, kámo. Akože Jandel je brutálne bombier. Ide. Asi upgradem speed. Aha, nice. Nice, kámo. Má 82 speed. A ja už som rýchly, kámo. Toto už je rýchlosť. Ja ukážem speed. I show speed. Dobre, nice. Kámo, jak som mohla ti spamnúť 1000 vec. Čula dávať 1800. Tak ja som mal, že strašne tupý človek pri tomto. Tak, nice. Nice. Wow, chill. Chillujeme, sme kamaráti. Nice. Ed Sheeran! Prečo tam mám fotku Ed Sheeran na túto hore? To čo je? Ed Sheeran. Wow, chill. Nice. Poďme. Legendary. Mythic Legendary. Nice. Prejdite voľny, prosím vás. Ďakujem. Tu je Cristiano Ronaldo. Dneska mi hrábe, pardon. No choď už. More. Nice. Prosím. Choď. Gendelini. Kedy mi reached? Koho som zobral? Ja som zobral Ed Sheerana, čo mám šiby? Ja nechcem Eda Sheerana. What the hell? Kámo, tak to je... Ona skemli. To je nenormálne. Ona má 89 speed a oni ma skemli. Kámo, typka má dobré veci, fakt. Ona mi dala najlepšiu vec. Kámo, ona je super. Táto typka je fakt shoutout, kámo. Shoutout typka je super. Fakt, ako mi pomohla. Reálne, lebo takýto speed by som nedal ani za 100 rokov. Môj akože taký cieľ bol dať 100 speed, lenže keď mi táto typka dosť pomohla, tak dáme, že 150 speed. Keď budem mať 150 speed, ukončí sa video. Dúfam, že ten 150 speed bude mať ešte do tohto dňa, lebo vyzerá to, že toto bude trvať možno dlho. OK. Sme tu. Poď, prosím. Toto je veľká vlna, ale stíham to? Nestíham to. Jasné, v polceste, ja už som padal do tej diery, zúrky, škvírky, do niečoho takého. Koľko ide tých vln? Nice. Epic. Wow, chill. Nice. Mr. Beast. Tu je. Kámo, ja som nenormálny človek dneska, kámo. Mne to tak strašne divne ide. Pozri sa, ja sa zastavím centimeter pred tou ďurkou, kámo. Ja sa zastavím a potom to prejdem a potom mi to nejde a potom chcípnem. To je akože hrozné. Poďme, prosím. Nice. Počkáme si. Typek toto chcípol. To stíham. Nestíham, pretože ja som tupý. Dobre, koleknem si prachy. Aha, nice, dobre. 67 miliónov mám teraz. Nice. Poďme na to, prosím. Perfekt. A teraz poďme. It's go time, bro. Poďme. Oj. Zase som sa zastavil centimeter pred touto vlnou. A zase som skočil hore. Akože, sorry, ale ja na toto nemám nervy. Ja umieram. Ale toto mi zarábal bomby, tento Jandel Rubínový Jandelini. Poď, prosím. Viete čo, napíšte mi do komentára, koho máte radšej, či Jandla, alebo Samiho. Lebo akože ja mám rád obidvoch. Ja som mal radšej Samiho, ale
Akože ja neviem. Ja ich mám na doby dvoch celkom, tak napíšte mi, koho máte radšej vy do komentárov. Toto nevyzerá, že bude tak akože rýchle. Poď, aspoň toto. A teraz ja som sa zastavil úplne pred koncom. OK. Wow. Tam je huge vlna. A ešte spýtuje. Tak. Kámo, koľko ide tých vln? Nechajte ma prejsť. Tak. Áno. Poďme úplne ďalej. Mytická. Secret. To je secret, kámo. Chcem mega dostať do secret. Koho som zaspíkol? Dobre. Nikoho, fuj. Už som sa zlakol, že som zase nejakého milovaného Eda Sheerana. Čo je mimochodom hrozný typek, nemám ho rád. Jandel. Rakúny Jandelini, musím si ísť pre neho. Juč, choď preč. Nice. 25 000 iba. To som myslel, že viac pre. Wow! Chillujte. OK. Poďme, prosím. My sme v Kozmik. Dúfam, že tu bude aspoň jeden tá celebrita. Nejaká, už som chcel povedať, že Brainrot, lebo už mi z tých Brainrotových game šibe. Môžete si pozrieť na mojom kanáli. Už mám triliardu týchto vecí. Galactic items found. Choď preč. Ty hnusná vlna. Kámo, on sa spomnul God. Ježiš, on sa spomnul Ježiš, kámo. A ja sa nepovedal Ježiša. Ty ste hnusní ľudia, kámo. Ja som chcel Ježiša. Dobre, máme 157 miliónov. To si plus 5 speed. A ešte skúpime speed. 96 speed máme. Viete čo, ukončíme to na tých 100, lebo aj tak to ide celkom pomaly. Ten speed, nevravím nič. Nice. 96 máme speed, poď. Zase som píkol Eda Sheerana. Ed Sheeran. Choď preč odo mňa. Choď preč z môjho života, kámo. Proste vypadni preč. Ed Sheeran, ja ťa nechcem, kámo. Si zlý človek. To, že robíš hudbu, ešte neznamená, že si cool. Ríša vec. Dobre, nice. A zase centimeter. Videli ste to? Ja som bol tu. Kámo, to je nenormálne. Čo to tento typ chce? Samý Yes 196. Brožky, ti nedám moju najlepšiu vec, kámo. Toto je jediná vec, ktorá ma dostala k tomuto videu, chápeš? Vypadni odo mňa. 97 speed. Ale kámo, best vlna jasné, ja som zabudol. Ja som zvyknutý na Escape, čo nám ide, mám kúpať aj VIP plusko, všetko. To je takzvané pay to win hra, ale toto, kámo, toto není. Som že niečo kúpiť je VIPčko a dvakrát money. Je to už tiež na VIP plus, aha. Nice, ok, poď. Borče, poď. A jasné, že sa zastaví centimetr predtým. Jak inak. Nice. Ja sa doslova bojím sa na to pozrieť, ale koľko stojí plus 5 speed? 269 miliónov, gratulujem. Takže k tomuto videu môžeme ukončiť. Dobre, poď. Zarobil si mi koľko, brožky? 7 miliónov. 8, 9, boom. Zarobil som 40 miliónov, tak chodte. 98 speed, bro, 98, ja som dať stovku. Ináč fakt ďakujem typke, že mi takto pomohla, lebo to je brutál. A poďme čo najďalej sa dostať. Do neba a ešte ďalej, čo síce neviem, jak ide, ale proste to nejak určite musí ísť, keď je tu taká dobrá hláška. Chill. Zase sa zastavil, 40 krát som sa zastavil, som si myslel, že tam je tá vlna. Nice. Čo? Kámo, však som tam bol. Ja som bol v tej diere. Ja som tam bol v tej dzúre, kámo. Ach jaj, čo je toto za hru? Neodporúčujem vám ju hrať, nebudem vám dávať ani do popisku. Ani vám tam nikde nebudem dávať, ani nebudem vám hovoriť, jak sa volá. Ja to nebudem písať. Táto hra je odporná. Jediná vec, ktorá je na tom dobré, je, že tá typka mi giftla brain. To je jediné všetko reálne. To je všetko, čo je dobré.
Poď. Tak a dobre. Počkáme si. Počkáme si, kým všetky vlny odídu. Hej, poď. Prosím. Slow vlna. Let's go. To nestíham. Srčia otočil už dopredu. Normál. Ten prečo vyzerá jak frajer, keď je normál? Keď je iba normál. Si iba normál, nejsi žiadna best, tak nedávaj sem tieto srajdy, že máš okuliarky asi best. Nice. A bez sa tvári, nasala to super, to je huge. Čo, ja to končím, túto hru, kámo, už fakt. 45 miliónov stojí spí. 45 miliónov, mám 56. Kámo, to si robíš srandu, to je ten najhorší level. 99 mal, kámo, jak to je možné. Nice. Ja už to hru končím. Dá sa navždy, koľko stojí ďalší spí? 52 miliónov, bro, prosím. Ja mám necelých 27 miliónov. Zase 2 cm, jasné. Najhoršia hra na svete, nehrajte ju nikdy v živote. 32 miliónov mám. Kámo, Jandel, prosím, švihni si trošku, prosím. 33 miliónov. 37. Idem skúsiť ešte sa dostať niekde ďaleko pre som nejakého toho kozmika, či ako to bolo. A zase som zobral nejakého typečka. Nie. A dobre, poď. A poď, a zdrhaj. Nice. Ľudia, prepáčte, trošku mi to seklo. Potreboval som niečo vybaviť, ale dobre, speed mám 99 tam, prosím. Je táto hra možná nejako zvládnuť? 66! Oslavujeme, borci. 3, 2, 1, boom. A je to tu 100 speed, vidíte ho? 100 speed, 100, Usain Bolt. Som Bolt. Počkaj, pick up. Kde je tá typka? Je tá typka, bro, kde má bežku? Ja som ja chcel vrátiť. Tu je. Ne, to je, ježiš, typeček, nie, vypadni. Vyzerá to, že on sa to ľahko nevráti. Dobre, takže ľudia, toto by bolo z tohto divného Steal from Celebrity. Stealujte pred celebritami všetko. Ja sa s vami učím aj s týmto podivolným typkom, ktorý ma followuje. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.